majiteľia športového rybolovu a privlače obzvlášť. Vítajte na našom privlačovom kanáli Privlač je môj život, Spin Fishing is my life. Dnes by som vám rád ukázal jednu z mojich obľúbených nástrah, a to je guma Hypnobomb v dĺžke 17 cm, ktorú by som si nastražil na zavrtaciu hlavu a nepoužil by som klasický jig, ale by som použil Stinger návezec s jedným trojháčikom. Vysvetlím vám za chvíľu prečo. Takže, zoberieme si zavrtaciu hlavu, táto má konkrétne 20 gramov. Navrtáme ju do tela gumenej rybičky, tohto kopyta. Pripravený Stinger si navlečieme, zapneme. Prevlečieme. Zapneme. Zhruba niekde do druhej tretiny tela to jeden z trojháčikov zapichneme do tela rybky. A týmto sa pre nás nástraha stáva použiteľnou, ktorú si už len zapneme na karabínku s fluorokarbonovým návescom a sme pripravení loviť. Výhodou tohto systému je, že ako ťaháte rybičku po dne, tak nemáte trojháčik na spodku, ale v hornej časti tela rybky. To znamená, že nezakvačíte nástrahu o rôzne lístie, konáre, bordel vo vode, nečistoty, záseky. A tým pádom sa vyhneme k strate nástrahy. Takže priatelia, ja to idem skúsiť, možno sa nejaká šťuka podarí. A vám prajem všetkým Petrov star a buďte kingov ryba aj vy.